Okolo novembra mi pod korunkou na dolnom zubnom oblúku začali bolieť zuby. Išla som k zubárovi, viacerí odporúčali, aby sme zuby vytrhli a dali protézu, čo by znamenalo vyberateľné, nasadzovacie zuby. To som však nechcela. Chcela som fixný zubný mostík. Nikde mi to však nevedeli vyriešiť. Keď som počula od kamarátky o sex možnosti, hneď som sem prišla. Tu mi modernými prístrojmi urobili CT-či, potom sme s pánom doktorom prebrali možnosti a následne bola protéza odstránená, vytrhli sa zuby, ktoré boli zlé a počas toho istého zákroku boli zavedené implantáty. Dostala som takú dočasnú, fixnú zubnú náhradu, ktorá bola úplne funkčná a nikdy nevypadla. Nemala som s ňou žiadny problém.